Začiatkom slávenia obradov Bielej soboty predchádzalo svetenie jedál, ktoré sa aj tento rok konalo podvečer na Bielu sobotu a ráno na Veľkonočnú nedeľu. Požehnávaj tých, ktorí budú jesť tieto pokrmy. Posilňuj ich vzájomnú lásku a daj, aby sme raz spolu s tebou zasadli tiež za stôl k nebeskej hostine. Až do večerných obradov Veľkonočnej vigílie si mohli veriaci počas celého dňa pokľaknúť v Božom hrobe a uctiť si tak ukrižovaného Ježiša Krista. Spasenie môj Pán mi dal, v srdci svojom radosť mám. Spasenie môj Pán mi dal, nebi, nový večný domov mám. Spasenie môj Pán mi dal, v srdci svojom radosť mám. Spasenie môj Pán mi dal, nebi, nový večný domov mám. On plní srdcia radosťou, svoju lásku dáva rád. On dáva ústam chválospev, novú milosť dáva na každý deň. Spasenie môj Pán mi dal, v srdci svojom radosť mám. Spasenie môj Pán mi dal, nebi, nový večný domov mám. Na začiatku svätej omše kňaz posvetil nový oheň, od ktorého sa zapálila veľkonočná svieca, paškál. Bratia a sestry, túto presvetú noc náš Pán Ježiš Kristus vstal z mŕtvych. Kristus je ten istý včera i dnes. On je počiatok a koniec. Alfa i omega. Pán času i večnosti. Jemu patrí sláva i moc po všetky veky vekov. Amen. Súčasťou svätej omše je aj obnova krstných sľubov. Prosíme ťa, Bože, nech prostredníctvom Tvojho Syna zostúpi sila Ducha Svätého do tohto prameňa, aby všetci, ktorí v krste tajomne umierajú a sú pochovaní s Kristom, povstali s ním aj k životu. Slávnosti veľkonočného trojdnia skrášlili krojovaní, hasiči a miestny spevácky zbor. Neodmysliteľnou súčasťou obradov Bielej soboty je procesia okolo kostola, pri ktorej kňaz požehnáva svetové strany a ktorá sa koná na oslavu skrieseného Krista. Pre Plavecké noviny Peter Šlosár.